Obec Nižná Sitnica sa nachádza na severozápade okresu Humenné, nedaleko strediskovej obce Košarovce. Táto obec bola zverejnená na tomto kanáli zo série Mesta a obce na Zemplíne v marci roku 2022. No kto by v tej dobe tušil, že rok a pol na to príde ničivé zemetrasenie, ktoré poškodí množstvo rodinných domov a takisto aj obecné budovy. Na prosbu pána starostu Stanislava Rakára sme obec navštívili, poškodenia a život v obci zdokumentovali, ktorý vám prinášame v dokrútke. Aj mesiac po zemetrasení je Nižná Sitnica stále viditeľne zasiahnutá zemetrasením z 9. októbra roku 2023. Pri tomto zábere si ukážeme rozsiahle poškodenia obecného úradu zvonku, ale hlavne zvnútra. Budova je nebezpečná nielen pre starostu, poslancov a pracovníkov, ale aj pre bežných občanov, ktorí si potrebujú vybaviť záležitosti. Za budovou obecného úradu sa nachádza dominanta obce, rímskokatolícky kostol, ktorý má rozsiahle poškodenia a sväté omše sa v ňom momentálne neslúžia. Práve provizorná modlitebňa je zriadená v budove obecného úradu. Síce nevyužívaná, ale za to stále potrebná budova bývalej základnej školy je poškodená ešte viac. Teraz nahliadneme do jedného z nespočetne veľkého množstva iných poškodených domov v Nižnej Sitnici a okolí. Obyvatelia si už svojpomocne menia a upravujú časti domu, ktoré im zemetrasenie doslova vyhlo zo základov. Nehovoriac o tom, že každá takáto úprava niečo stojí a veru, že nikto z nás na také niečo pripravený nebol. Nakoniec si prezrieme celú obec v podobe našich kymyslných prehliadok obci, aby bolo jasne vidieť, ako sú domy reálne poškodené. Preto vás všetkých prosím, ktorí môžete finančne podporiť obec Nižná Sitnica na transparentnom účte zobrazenom na obrazovke. Prípadne nejako inak pomôcť obyvateľom a vedeniu obce v núdzi, ktorí to najviac potrebujú. Ďakujeme.